Čaute, ja som Šajmo a dneska budeme hľadať najšťastnejšieho človeka na tejto skale. No takže máme tu na veľmi šarmantnú slečnu, môžem vedieť vaše meno? Ja som Saška. Dobre, Saška, a môžem vedieť, čo máš na sebe a koľko to stálo? No, takže by som začala tým, že topánky ma stali presne 0 €, lebo mi ich kúpila mamka. Za sukňu som dala celú moju výplatu, takže stála 10 €. Tričko H&M-ko asi 5 € a svetrík mi podarovala Simonka Long, lebo videla, že nemám čo nosiť, takže som zľutovala a dostala som svetrík. A ešte okuliare našiel môj detko na ulici, takže tiež 0 €. A tvoje prstenie, to sú práve, alebo? 500 000 asi by som odhadla, tak nejak. Takže sú práve. Dobre, ďakujeme ti za tento tipček. Prosím vás, nedávajte tam moje nohy. Takže teraz som stretol dvoch partimenov, akorát idú z Techna, môžete sa nám predstaviť. Tak, ja som Marko. Ja som Damian. A môžete nám povedať, čo máte na sebe a koľko to stálo? Ver. Takže topánky Adidas Superstar 80 €. Ponožky čisté biele 5 €. Jorts Berška 25 €. Tričko Stussy 50 €. Okuliare Shein Dano Kukura Shoutout. Takže najprv Stussy tričko za 9 € z Panda Baju, nebudem dávať veľké peniaze za drahé veci, zbytočné. Kraťasy od mamky z Intersportu, voľné, športové, není problém. Ponožky Jordan, to mám po dedovi, myslím, a topánky pri kanve boli. A také, moja veľkosť sa delá, takže som zobral niečo. A okuliare? Okuliare mám od Marka, sme si navzájom tradeli okuliare. Takže tak. Takže teraz tu máme veľmi známú osobnosť, prišla z Monaka, veľký podnikateľ. Ako sa voláte? Marek Dovčík. Dobre, a môžete nám povedať, čo máte na sebe a koľko to stálo? Tak je to také skromné oblečenie. Toto sako aj s tričkom je, myslím, Gucci. Šorty sú od Armaniho, Nike sú z Monaka. No ešte mám také Rolexky, práve, to nemôžem ani povedať, koľko stáli, lebo to je veľmi drahé. No a ešte okuliare asi Hugo Boss, myslím, že to sú. Aha, môže byť. A tie svaly to sú tiež vaše, alebo? To si požičiavam, to vždycky večer, keď prídem domov, odložím, oni si oddychnú a na druhý deň zase si to naložím. No, môže byť. Dobre, tak vám veľmi ďakujeme. Dúfam, že ste si užili cestu na Slovensko a užívajte si ďalej v Monaku. Užijem si cestu naspäť, ďakujem pekne, pozdravujem.